Je tu ďalší diel série Programujeme s Etým, ďalší diel podsérie React.js a Kodri. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižšia stredná. Čaká ma tu kapitola zoznamy, tretí level. V tomto leveli je mojou úlohou zobraziť iba tie krajiny zo zoznamu, ktoré zodpovedajú danému filtru. Zoznam krajín je Jamajka, Japonsko a Jordánsko. To je v tom atribúte list. A ten filter, ten si budeme vytvárať sami v textovom poli, v tomto textovom poli. Vidíme, že to testujeme, to zobrazenie pre hodnotu JOR. Zobrazí sa nám iba Jordánsko. A keď použijeme JA, tak môže to byť Jamajka, pretože obsahuje tú slabiku ja, a Japonsko, pretože obsahuje tú slabiku ja. Máme tu triedu krajiny. Táto trieda rozširuje komponent, React komponent. Máme tu konštruktor. Voláme konštruktor nadradenej triedy. Máme tu stav. Na úvod ten filter je prázdny. Potom tu máme ovládač udalosti pre zmenu toho filtra. Nastavujeme tu pomocou metódy setState. Tá metóda je nutná, pretože iba pri použití tejto metódy setState React znova renderuje to stránku, to čo zobrazuje. No a hodnotu toho filtra nastavíme na to, čo nájdeme v tomto textovom poli. Tak k tej udalosti pri zmene, keď niečo napíšeme, musíme pridať ovládač udalosti. Sme ako keby HTML, tak ten ovládač udalosti musí byť v množinovej zátvorke, čo je B alebo D, a musí to byť šípková funkcia. Takže použijeme toto. Pretože chceme dostať ten objekt E, pretože tak sa dostaneme k hodnote toho textového pola. No a teraz prejdeme tým zoznamom a ideme to filtrovať. Použijeme túto metódu obsahuje. Zistíme, či krajina, ktorou práve prechádzame, obsahuje niečo z toho filtra. Či obsahuje v našom prípade nejakú slabiku. No a potom použijeme metódu map. Potrebujeme tu aj kľúč. Pri zoznamoch potrebujeme vždy kľúč. Ako kľúč použijeme krajinu a krajinu jednoducho zobrazíme. Takže je to všetko v poriadku.